Poviem to inak, keď máte podráždenú pokožku, čo to znamená? Oholili ste sa, napríklad. To je dosť silné podráždenie. Boli ste na depilácii, napríklad. Máte poranenú pokožku a aplikujete tam produkt s fermentovanou aloe gel, ten ukludňujúci účinok príde a zhojí sa to rýchlejšie. Čakám, kedy bude pánska kozmetika s fermentovaným aloe, pretože robíme to každý deň. Každý deň zbrúsime čas našej vrchnej vrstvy kože. Podporuje to kožný mikrobióm. Neviem, či ste o tom počuli, ale tie dobré baktérie nežijú iba v črevách. Každá jedna výstelka v našom tele má svoj vlastný mikrobióm. A dokonca aj ten kožný je pre nás veľmi dôležitý. Aplikáciou toho fermentovaného produktu tá pleť je taká rozjasnená. Je taká živšia. Je laicky povedané, je taká mladšia. Ako to vieme využiť pri kožných chorobách? Môžeme povedať, že pri atopickej dermatitíde fermentovaný produkt má lepšiu toleranciu. Má menšiu schopnosť niečo zle urobiť v zmysle podráždenia, hypersenzibility. Obnovuje kožnú bariéru, to je kľúčové pri atopickom ekzéme. Znižuje svrbenie, znižuje zápal. Ďalším ochorením je akné a masná pokožka. Má antibakteriálne účinky na tú kľúčovú baktériu, ktorá v tej koži sa vyskytuje. Znižuje tvorbu kožného mázu, pleť nie je taká masná, zmierňuje tie zápalové lézie. U psoriázy podporuje regeneráciu pokožky, znižuje zápal, pomáha pri svrbení, to je nie taký častý symptóm ako pri atopickom ekzéme, ale takisto je otravný. Popáleniny, podráždenia kože, urýchlené hojenie tkaní. Chladivý, protibolestivý účinok, lebo popálenina bolí a fermentácia znižuje riziko alergických reakcií a tá stimulácia fibroblastu sa uplatňuje hlavne v oblasti hojenia rán a jaziev, ktoré máme. No, dajte si k tomu aj omegy vegetariánky, pretože keď budete papať iba tie rastlinné, tie EPA a DHA, ktoré potrebujeme pre činnosť mozgu, 60% vášho mozgu je tuk. A tie omega-3 sú tam kľúčové preto, aby váš mozog fungoval. U nás v dermatológii využívame ich protizápalový účinok. Keď budete papať len tie rastlinné, premeníte asi 5%. Fajn vegetariánka, kúp si náš suplement, lebo ho potrebuješ. Aký majú účinok? Protizápalový. Ochraňujú nás dokonca pred nadmerným UV poškodením a podporujú barvové funkcie. Viete to využiť pri množstve kožných ochorení. Psoriáza, každému psoriatikovi v mojej ambulancii odporúčam, aby užíval tento produkt. Máme na to dokonca klinické dáta. Atopická dermatitída, akné, svrbenie rôzneho typu, nie len ako sprievodný symptóm. Niekedy tá koža svrbí, pretože svrbí. Mohli by sa uplatniť omega-3 masné kyseliny a samozrejme ako podpora hojenia rán. Minerály? Why not? Prečo nie? Neexistuje nejaký kľúčový minerál pre zdravie vašej kože. Všetky sú dôležité. Pardon, neviem ako to vrátiť, asi takto. Robia tú kožu takou dobre fungujúcou. Stále si musíte uvedomiť, že to naše telo niečo potrebuje stavebné látky. To sú veľké látky a to sú malé látky. A my ich v tej strave nemáme dostatok. A môže sa napríklad nedostatok minerálov prejaviť tým, že tá pokožka začne svrbieť. Čo robí tento typek? Dezinfekuje si ruky. Inak mi to povedzte. Čo robí? Týmto sme si prešli. Poznáme to. Čo robí? Kožnú bariéru úplne devastuje a ničí si kožný mikrobióm. Sú to baktérie. Čo spravíte s baktériami, keď na nich strieknete dezinfekčný roztok? Začnú vám kapať, ale my ich potrebujeme. Chceli by ste mať na koži alebo v čreve baktériu, ktorá tu nemám, tie fotky mám na zajtrajšiu prezentáciu, ale ukazujem to veľmi rád. Chcete mať toto všetci? Yes, to je tyfus. Chcete mať toto? Yes. Áno, je množstvo faktorov, ktoré dokážu meniť váš mikrobióm. Tvrdé mydlá, veľmi časté používanie a umývanie rúk. Netreba to preháňať. Áno. Sú situácie, kedy si treba umyť ruky, sú situácie, ktoré to nevyžadujú. Sú potom takí tí uletení vo filmoch, to vidíte, že každú chvíľu, po každom, každý niekto prejde okolo a už si dezinfikuje ruky.
Nie, toto je cesta ku exému. Používanie nevhodných, vtedy, keď sa nemá použiť lokálne liečivo. Lebo ja mám doma antibiotikum, tak si natriem každú výračku. Na čo to používať? Nie je to indikované. Aj celkové antibiotika vám dokážu ovplyvniť kožný mikrobióm a samozrejme sú to potom environmentálne faktory, ktorým sa nevieme vyhnúť, pretože vo strave ich máte hodne. Treba s tým rátať. Otázka je, či môže pre moje zdravie byť prospešné, keď budem z hľadiska ovplyvnenia kožného mikrobiomu užívať tabletky ústavu. Áno, odpoveď je áno. A máme na to dáta. O probiotikách sme sa venovali na minulých akadémiách. Ja vám k tomu poviem len jednu vec. Nie všetky probiotika potrebujeme, niektoré sú super, sú bomba. V produkte máte jedno probiotikum. Viete, aké to je? To je, keď máte orchester a je tam len jeden typek a hrá na gitare. Pridáte druhého, tretieho, pridáte bas-gitaru, pridáte bubny, pridáte trubku, pridáte saxofón. Wow! Viete, o čom to je? O diverzite. Problém toho nášho stravovania je o tom, že nepodporujeme všetky baktérie, ktoré sú súčasťou nášho mikrobiomu. Chýba nám vláknina. Nemá to z čoho papať. Pijeme alkohol. My nie sme stávali na to, aby sme pili alkohol, a vaše pečie to vydrží. A nepodporujeme diverzitu. Keď budete užívať probiotický doplnok iba s jedným kmeňom a dlhú dobu, potlačate diverzitu a dávate tam len jeden. A oni sú kmeňovo špecifické. Každý robí niečo iné. Preto máme tak veľa kmeňov s rôznym účinkom a vplyvom na to naše zdravie. A potom ešte ten drobninký detail. Väčšina produktov, ktoré kúpite v lekárniach, majú treba 2 kmene, fix napríklad. Jeden je odolný voči kyseline, druhý vôbec. Ten jeden sa vám vôbec nedostane do tenkého čreva. Sú laktobacily, ktoré prirodzene odolávajú a sú také, ktoré nie. Musíte ich obaliť. Sú štúdie na to, že keď to dáte do dvojito zapustenej kapsulky, tá prvá vrstva sa rozpustí pri nízkom pH vo vašom žalúdku, druhá vrstva sa rozpustí pri vyššom pH vo vašom čreve. Čo to znamená? Do tenkého čreva sa dostane až 100-násobne viac probiotických baktérií, ako keď užijete len niečo vlastné. Asi taký veľký rozdiel medzi tým. To, že sme zmenili zloženie, mení vlastnosti aj tohto produktu, pretože okrem probiotických kmeňov a prebiotik, to je tá vlákňa, tu máme aj postbiotika. Naše mikroby dokážu vyrobiť 20% našej energie. Vážia asi toľko, čo vaša pečeň. Sú pre nás neskutočne dôležité a mali by sme sa im vystavať od čo najmenšieho veku až do dospelosti. Pretože sa mení aj vekom náš mikrobióm. Sú štúdie, ako sa mení mikrobióm pri kožných ochoreniach. Atopik má iný, psoriatik má iný, hydradenitída má iný. Zatiaľ to ešte nevieme úplne využiť terapeuticky, ale vieme, že to kurňa spolu súvisí. Sú tam tie rozdiely. To, čo prečo sú tie baktérie vlastne dobré? Lebo niečo produkujú.